6. deň Práca vykonávaná v spojení s Bohom a so správnym úmyslom. Svetý Jose Maria hovorí Nikdy nestrácaj z očí nadprirodzený cieľ. Usmerňuj svoj úmysel, podobne ako loď na šírom mori, vyrovnáva svoj kurz s pohľadom na hviezdu, s pohľadom na Máriu. Vtedy budeš mať istotu, že vždy vplávaš do prístavu. Tvoj kríž. Ako kresťan by si mal vždy nosiť so sebou svoj kríž, položiť si ho na pracovný stôl a poboskať ho pred tým, ako sa ukladáš na odpočinok a keď vstávaš. A keď sa tvoje úbohé telo búri proti tvojej duši, tiež ho poboskaj polož na svoj stôl, do miestnosti, do tvojej náprsnej tašky, obrázok Pany Márie. Pozri sa naň vždy pred začatím práce, počas nej i po jej skončení. Ubezpečujem ťa, vyprosí ti silu, aby sa tvoja práca stala dialogom lásky s Bohom. Úmysel dobre vykonávať svoju prácu. Nech Boh otvorí oči mojej duše, aby som pochopil, že On je vždy po mojom boku. A aby som túto úžasnú skutočnosť nikdy nestrácal zo zreteľa, nech sa snažím počas práce zotrvať v Božej prítomnosti a bez zbytočného vzbudzovania pozornosti využívať niektorú z diskrétnych pripomienok, krížik, obrázok Pany Márie alebo zvlášť uctievaného svetého? Čo mám umiestnenú na mieste, kde ju môžem často vidieť? Bože, Ty si prostredníctvom preblahoslavenej Pany Márie obdaril svetého kniaza Mariu hojnými milosťami. Ty si si ho vyvolil za verný nástroj na založenie opusdej, ktoré je cestou posvedcovania sa každodennou prácou a plnením si obyčajných povinností kresťanského života. Prosím ťa, daj, aby som aj ja vedel využiť každý okamih a okolnosť svojho života ako príležitosť teba milovať a s radosťou a prostotou slúžiť cirkvi, svetému otcovi a svojim blížnym a pozemské cesty osvecovať svetlom viery a lásky. Vyslíš na orodovanie svätého Chose Mariu moju prozbu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posveď sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Ocu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.